Smrek, balada o najmladšom synovi. 9 malá matka detí. Najstarší syn viedol mlyn. Najmladší jej nosil kvety. Veľmi tešila sa im. Vždy, keď po robote bola, sadla pred mlyn a už hľaď, beží chlapec s kvetmi z pola. On jej matke nosil rád. Vstala, kvietky roztriedila, do vodičky dávala. Robota to bola milá a v nej sa najviac kochala. Pritom synka pohládzala, sladko maznala sa s ním, ostatných tiež rada mala. Najstarší syn viedol mlyn. V nedeľu, keď zúhudli zvony, stichli mlynské kolesá. Ako iní šli aj oni, povzniesť duše k nebesám. Popoludní milé bolo vyletieť si do hory. Heríby rástli šťastne horou, šla mať a jej sokoly. Pod strmými braliskami prekvitala hora tá, no i tam, kde granicami na kvet bola bohatá. Kohylie a zlaté kašky učí mladších starší brat. Rastú v skalách kvety lásky, ťažko sa k ním vydriapať. Mamička len usmieva sa, ale Imrich miláčik potichúčku odkráda sa tak, že nezbadá to nik. Oni šťastne na pažiti údy preťahujú si, zrazu matka úzkosť cíti. Kdeže je môj najmenší? Zavolajú bez ozveny, rozbehnú sa po hore. Strom pri strome stojí nemý, ako vinník v pokore. Kdeže chlapca ukryli ste? Vravte tu by hovor Búk, kde je? Vy to viete iste. Volá matka plná múk. Stromy mlčia, ale zbrala zahla holý chlapec sám. Holá, hej, len ešte skala a mám kvietok, hneď ho mám. Ta by liezli iba blázni, sklzneš sa, aj tá smrť, kde si aniel strážny? Volá matka, pri ňom buď, mám ho. Chlapec šťastne zvolá, krôčik však a už je pád. A ty dovolíš to hora, ktorú mal tak rád. Padol chlapec do priepasti. Údy, čeloslo rozbité. Leží mŕtvý, ale v šťastí usmieva sa, pozrite. Rúčka jeho zviera kvietok, vonnú kašku kohylie, dolámaný v krvi všetok. Najmladší syn šťastný je. Najstarší syn, ten, čo vravel o tých kvetoch, smúti dnes. Smúti je mlyn, no o zábave niet tu reči, je len des. Beží mlyn a matka leží, chorá, viac než zabitá, nič a nič ju nepoteší, aj jar darmo zavítá. Vyschla na
naša matka skoro. Vraví syn, čo vie